Vitajte na prezentácii APIS riešenia elektronickej správy dokumentov podpísaných biometrickým podpisom. Videonahrávka ukazuje využitie podpisovania, zasielania a archivácie firemnej korešpondencie. Aplikácia SignoSign beží pod operačným systémom Windows. Je postavená na princípe virtuálnej tlačiarne, pričom ovládač tlačiarne je veľmi rýchly a nepotrebuje GoScript. Dokument, ktorý má byť následne podpísaný, v tomto prípade excelovský dokument, sa následne vytlačí do PDF formátu prostredníctvom Signotech PDF kreatora. Kvôli lepšej názornosti predvedieme postup spracovania dokumentu krok za krokom. Pomocou prídavných zariadení je možné nainštalovať tlačítka v Exceli, slúžiace na automatizáciu dokumentačného procesu. Dokument prekonvertovaný do PDF formátu sa automaticky otvorí v programe SignoSign. Proces podpísania začne buď úplne automaticky, alebo prostredníctvom tlačítka Sign, teda podpis. Lištu nástrojov je samozrejme možné konfigurovať individuálne podľa vlastných požiadaviek. V našej ukážke je podpis vytvorený pomocou podpisovej podložky Sigma. Podpis je možné urobiť priamo v PDF dokumente, alebo ako je ukázané do dialógového okna. Vložený podpis nepredstavuje len grafický obraz, ale sú zachytené aj jeho biometrické vlastnosti, ako napríklad rýchlosť, zrýchlenie a tlak. Tieto dáta sa považujú za rovnocenné v porovnaní s klasickým podpisom na papieri a sú uložené a zakryptované v metadatách PDF dokumentu. V tejto ukážke podpísaný dokument bude automaticky poslaný e-mailom. Stlačením tlačidla e-mail je automaticky otvorený poštový klient. Adresu je možné zadať ručne alebo automaticky z dokumentu. Špecifikum nášho riešenia spočíva v možnosti ďalšieho spracovania akejkoľvek časti dokumentu. V tomto prípade využívame číslo zákazníka a číslo objednávky z dokumentu, ktoré budú prenesené do e-mailového textu, do predmetu správy a taktiež ako názov PDF dokumentu. Dokument môže byť následne kompletne spracovaný v digitálnej forme. To znamená, uložený do zadefinovaného súboru pod zadefinovaným názvom. Hodnovernosť dokumentu si príjemca vie skontrolovať akýmkoľvek Adobe Readerom. Otvorením dokumentu zistí, či bol alebo nebol pozmenený. Veríme, že sme vám poskytli širšiu predstavu o využití aplikácie SignoSign. Ostatné funkcionality vám radi vysvetlíme pri osobnom stretnutí. Ďakujeme za váš prejavený záujem.